A keď už o tom hovorím, mimochodom aj starý zákon je plný drog. Plný drog, fakt. Fakt, ono možno si to ani neuvedomujete, ale napríklad taký Mojžiš, hej, keď akože išiel s tým celým národom Židov a z egyptského otroctva až do zeme zasnúbenej, 40 rokov. 40 rokov putoval vzdialenosť, ktorá má 7 kilometrov, priatelia. Že on, keď kráča, že už niekto z toho jeho národa sa ho obdal, Mojžiš, ale fakt vieš, kam ideš? Ja viem, kam ide. Pred chvíľou som hovoril s Bohom, viem, počkaj. Feťák! Jonáš, kniha Genesis, hej, on povedal, že zjedla ma veľryba, strávil som tam 3 dni a potom som vyšiel von, aby som vám o tom porozprával. Aha, jo. Narkoman jeden. Posledný Noé, hej, Noé. Noé, prišiel za ním Boh a hovorí mu teda, že bude tá potopa. Noé išiel hneď za svojou manželkou, hovorí, počúvaj, Jolana, neviem, jak sa volala, ale že bude pršať. A ona, že však fajn, nech prší, však je sucho. Ne, bude pršať strašne veľa, bude potopa. Fakt bude potopa, tak idem povedať mame, aby sme ju zobrali so sebou. Ne, mamu, neber. Hovoril som s Bohom, ju nebereme. Ja teraz idem do Hornbachu, ešte nebol Hornbach, ale do Hornbachsteinu, Hornbach Levy, postavím loď, hej, postavím loď. Na drogách, ale totálne. On postavil tú loď a on potom poslal Havrana, aby našiel pevnú zem. Ten Havran sa nevrátil viacej, hej, ten Havran už neprišiel naspäť, tak on poslal potom ďalšie zviera. Čo? Holubicu presne a tá potom našla zem. No a ja sa pýtam, keď ten Havran, ktorý išiel prvý, sa nevrátil, tak jak to, a ostala tam tá jedna malá Havrančica sedieť, Havrana, neviem, ak sa bude povedať, ona, žena, a sedela tam a čakala ho, jak to, že dnes máme Havranov a Vrany, keď ten sa nevrátil? Ha, to mi povedzte. To vám Biblia nepovie. Ja vám to poviem. On mal totiž syna. Noé. On sa volal Cham. Viete, čo znamená hebrejský Cham? Nadržaný. Si domyslíte zvyšok. A posledná vec, priateľ, ja už som minútu 15, ne, toto. Posledná vec. Ja som nedávno ma zastavil jeden narko, ne, bezdomovec ma zastavil, že aby som mu dal 100 eur na drogy. Hovorím, no isť, a ty si za to kúpiš jedlo. A... Lebo ja na rozdiel od ja pomáham bezdomovcov, lebo ja na rozdiel od nich, ja sa mám dobre. Hej, ja by som si kľudne mohol kúpiť Rolexky. Hej, mohol, ale nekúpim, lebo proste ma nezaujíma čas. Hej, ja by som mohol, priatelia, kúpiť Rolexky takto celému tomuto prvému radu, jak tu sedíte. Mohol, celému prvému radu by som mohol kúpiť Rolexky, ale nekúpim, lebo som Žid. Priatelia, díky moc, držnica, ste super. Super.